Čo ti šibe? Toto sú šťastné čipsy. To sú šťastné čipsy. Som tu zas. Čaute, kde sa ti moje meno Exploited a vítam vás u nového videa a to, po čom ste tak žiadostivo túžili, to tu dneska máme, dámy a páni, dnešné video bude úplne brutálne. Dnes totiž to budeme zarábať, dámy a páni, v dnešnom videu budeme otvárať balíčky čipsov a vyberať z nich peniaze. Matúš, to je môj hosť, make it rain. Peniaze tu budú. Čaute, ja som Matúš. Ešte raz, make it rain again. Dámy a páni, neuveríte, čo sa nám stalo, tieto čipsy s peniazmi nám rozliali pitie po celej podlahe. No neuveríte, Matúš, to teraz musí všetko utvárať, umývať. Ja budem otvárať tieto čipsy, kde budú prachy. Kde budú peniaze, dámy a páni, a ja sa už neviem dočkať. No, budeme aj popíjať. Čo ma tu teší sa, keď budeme otvárať? Tomu ver zbohatneme. Zbohatneme. Dostajeme sa do balíku. Do balíku. Komu sa pošťastí, dámy a páni? Vyzerá to, že ja zostanem smutný. Prázdno. Dno prázdna. Jak na českom YouTube. Prvé dva balíčky neboli úspešné, ale ja verím, že tento bude šťastný. Matúš, prosím, prosím. Nič? Nie. Nie? Áno! Oh! Máme 5 prvý eur. Zárobok, 5 euro! Tu sa nám vrátil aj tie 3 balíčky čipsov, ne? Už sa nám získal, vrátil zisk. Ďalší balíček. Ďalší balíček, idem na to ja. Podoň ho, dúfam, že tam budú nejaké prachy. Ja tam niečo vidím, niečo sa tam modrie. Nie. Nie. 20 eur! Rovných 20 eur, dámy a páni. Ak budeme mať, dámy a páni, takéto šťastie, pokiaľ sa vám takýto video páči, dajte like. A pokiaľ bude 10 000 lajkov, tak otvoríme 5 násobok týchto čipsov. 10 násobok. Nie, viete čo, 7 tisíc lajkov a otvoríme 50 násobok toho, čo máme teraz. Tam by niečo mohlo byť. Tu by niečo mohlo byť. Ja sa už neviem dočkať. To nemôže byť pravda. Videl si to? Jackpot? Kámo. Máde 50 eur? To je 60. Chápeš? To je 60. Chápeš? Pozri sa, koľko je tam 50-ok. Čo ti šibe? Toto sú šťastné čipsy. To sú šťastné čipsy. V jednom balíčku, my sme ich normálne obrali o všetko. Ako poď to spočítať? 451 Kaufland, 500. 500? Ďalších stovka toto. 820? 800, nie? 720, a keď je ďalšia stovka? 820 eur? Plus 25 tutok v banku? 1000 eur? To nie je 1000 eur, to je 980. 980 eur sme... Čo ti šibe dokopy za 3 balík, 4, 5 balíkov. Môžeme otvárať ďalej, koľko ich tu toho máme? Keď si predstavím, čo sme teraz zarobili a keď otvoríme toto všetko. Kamo, čo si kúpime? Môžeme otvárať, kamo, kúpime si Lamborghini. Čo tam je, čo tam je? Kalkulačka! Kalkulačka! Šibe ti! Čo ti dáva? Čo to? WTF? Tekvicové semienka? Tekvicové semienka! A futbalisti s Marekom Hamšíkom! Ja už tam niečo vidím. Čo tam máš? Ne. iPhone 10. Ja mám kahanec, ešte sa z neho dymí. Kámo, ja tu mám poháre. No na čo sú mi poháre? Tak to je dosť od veci. To je dosť od veci, tomu nerozumieš, čo tam robia poháre. Ďalší balíček. Ne. Čo? Božkov? Božkov v čipsoch? Čo ti šíve, to je snáď môj šťastný deň! A máme aj poháre! Preto tie poháre! Až po vás. Luxusný alkohol. A zdravie. Na vaše. Čo ti šíve, tu je záchodový zvon? Záchodový zvon! Samo bez chloru. Na podlahy! Na podlahy! Kámo, v ďalšom balíčku nožík kuchynský? Aby si skapal! Aby som skapal! Čo tam máš? Ja tu mám papuču. Ale Horste, to není všechno. Zlaté hodinky. Čo ti šíbe? S diamantom. Tu nerob si srandu. Korčula. Thresher bunda. YouTube play button, zdá sa mi. 100 000. YouTube button! Čo ti dáva? To je super slučka. Paráda. Nintendo 3DS. Čo ti šíbe? Hokejka! Originál s podpismi celého slovenského týmu.
z roku 2002 zlatých medailistov. Oh! Čo ti dáva obraz sfúkaného kaliňáka? Tam v tom balíčku ešte niečo. Je tam ešte, čo tam je? Neviem, ťahaj to. Pomôžem. Ťahaj to. Nie, to není možné. Nemôžeme mať také šťastie. LCD televízor v balíku čipsov. LCD 4K Full HD, kámo. HDR. Sa mi obrátila panenka šťastie na dobrou nohou z postele. Ne, najkrajší deň v mojom živote. Ďalší balíček. Áno, máme ešte nejaké? Kamu, nič tam nie je. Žiadne peníze? Ani tu nič není. Ale tak peniaze budú asi z tohto videa, že? A žiadny content. Dámy a páni, tam ste pochopili z celého tohto videa, že toto je tak trošku paródia na to, čo sa momentálne deje a čo je trendom na YouTube. Takýmto spôsobom sme tak trošku chceli vyjadriť, aký to je strašný bizár a aké to strašné hovať na niečo takéto robiť a vôbec to sledovať je blbosť. Takže zamyslite sa nad tým sami. Pokiaľ sa vám naše video páčilo, hoďte tam like, zdieľajte ho. A pokiaľ tu bude 50 000 like, budeme hrať bankomaty. Jo, bankomaty. Ukážeme, jak sa zarába. Moje meno je Exploited, toto je Matúš, link na jeho kanále v popise videa. A ako vždycky, majte sa... Kaliňákovsky.